Oci, ty sa vôbec nesústredíš, zase si prehral. Tak čo, bude mať aspoň šťastie v láske? To by si sa musel boskávať so ženskou. Karol vraví, že to je hnus. Čakal som, že to bude doktor. Neznášam čakanie. Stále na niečo čakám a potom príde aj tak niečo iné. Dnes sú fašírky. Tak toto berem ako útok na svoju osobu. Veľmi dobre vedia, že neznášaš fašírky. A možno ich už nikdy nebude musieť jesť. Zdravím. Počkajte, čo tým chcete povedať, že? Podľa výsledkov nemá Jenny už žiadne rakovinové bunky, takže môže ísť domov. Akože hneď? No, budeš ešte musieť dochádzať na chemoterapiu, aby sme si boli istí, že sa choroba nevráti. Ale inak, gratulujem. Ďakujem. Hádaj, kto ide domov? Ja? O pár hodín teda. A ešte... Áno, ale aj ja.